Katarína Mítová alias Minecraft naživo retardácia. Aha. Pozri si to. A za tým je ešte Lomito. To je Marek. Serva. Pele. Režian. A to ten pes na nás čumí. Nikola išiel zdrhnúť domov, ale počkajte, o 100 metrov tam bude. Kondičku nemá. Mítová je všetko na kurva. Tam tu máme naše kurvy. Ideme ďalej. Ser Belian. Smer Skripal. Slabé o 9. ide Buzasy, idú na Beliani, ja aj dúfam teda. Povedal Martin, že bude... To je vlčiak. Moje tenky a môj ten. Stáleho tenky. A jeho tieň. Markovi tenky a jeho tieň. A ja čo?